Jess, počkaj. Jess, mrzí ma to. Nemá to čo. Má teraz blbú náladu. Je to kretén. Bol. Tam dnu rozhodne. Veľmi ma to mrzí. Došlo mi to hneď na začiatku, mal som odísť. To by som nechcela. Radšej nech sem nechodí. Prosím ťa, veľa vypil. Je unavený po ceste. Toto nie je on, prisahám. Čo sa deje do pekla? Veď ti hovorím, je unavený. A momentálne má problémy doma, takže... Nie, myslím s tebou. Čo je s tebou? Čo ty myslíš? Vieš, čo myslím? Poznám ťa lepšie než ktokoľvek iný. Toto nie si ty. Nechápem. Čo tu robíš? Bývaš u starých rodičov, si v DAR, nechodíš na Yale. Prečo si odišla z Yaleu? To je zložité. Nie je to zložité. Nič nevieš. Toto predsa nie si ty, chodíš s tým idiotom z Porsche. Z takých týpkov sme si kedysi uťahovali. Dnes nemá svoj deň. Tu vôbec nejde o ňo. Jasné, kašľať na ňo, ale čo je to s tebou? To nie si ty, Rory. A vieš to, tak čo sa deje? Ja neviem. Neviem.